pozrieť na to konečne. Ani tomu neverím, lebo poslednou dobou sa mi úplne nedarilo. Mal som tu samé stop lossy, tu bol celkom tipy fajný. Ale vlastne som ani nejak extra netradil, nevyhoval mi market, ale písal som aj do Ideas, že si dávam menšiu pauzu tu hneď včera ešte full tipy trade, respektíve predvčerom, čo som koloval v Ideas, ale to sa dostatok nepočíta, čiže sa pozrieme iba na dnešný trade. A tu som aj písal, že si dávam týždeň pauzu od tradingu. Fokusoval som sa na analýzu, čo som si vlastne journaloval, čo som robil zle a celkovo som sa hlbšie pozrel do svojich výsledkov a celkovo do analýz tradeov, čo som robil zle, čo som mohol robiť lepšie a teda. No a zatiaľ vyzerá, že to malo celkom význam. To sme mali teda včerajšie idea typy 3.22 risk to reward za 0,5R, dneska za 1R, veľmi clean setup. A čiže 2, neviem rozprávať zase, 2,61R profit. No a poďme sa teda pozrieť na to, prečo som to bral. Ja som mal aj celkom pekný setup na eura, ale momentálne je GBP proste slabšie, čiže má pre mňa minimálne z high time frame je proste GBP slabšie, čiže má pre mňa význam shortovať GBP viac. Pôvodne som chcel nejakú reakciu od tohto tu, ale vidím, že nič také sa nedieje. Mali sme tu teda tento low tohto demand zónu, ktorý úplne nerespektlo. Bola to nejaká menšia reakcia do fair value gapu a pokračovali sme nižšie. Čiže tu sme mali teda nejaký 4-hodinový liquidity, interná likvidita sa proste fillala. Bola tu silná reakcia, to bolo, pokiaľ sa nemýlim, FOMC. Ja som vlastne potom targetoval už tieto lows, čo sú previous day low. Neviem, či som to nemal vyznačené, ale som to zmazal kvôli screenshotu, čo som robil. Čiže mali sme to previous day low, ktorý som targetoval zo včera, čo vytvoril vlastne FOMC. Čo sa týka nejakých highs, čo som sledoval, tak teoreticky som čakal, či náhodou tie London Highs najprv netakeoutneme, prípadne aj tie Asia Highs, ale to sa nestalo, čiže sme hneď, tu vlastne už ak bol London, tak som sledoval tento trade. Celkovo to bol celkom fajn, proste sme spravili lower high a dostali sme nejaký sell-off. Čo sa týka hodinového time frameu, tak sme vlastne fili tento, čo vlastne na hodinovom sme nefilli nič. Na euro sme filovali oveľa viac buy side liquidity, ale pre mňa proste dávalo väčší zmysel tradiť ten slabší pár. To je jedna z vecí, čo som teraz, keď som si analyzoval trady, tak som na to prišiel, že proste stále ten high time frame, slabší pár, pri shortovaní treba tradiť a fokusovať sa celkovo na silu toho páru na high time frame a nie na low time frame, lebo predsa len povedzme dneska bolo to euro slabšie, to sme hitli supply a proste ten sell-off bol trošku silnejší, ale celkovo tu už robíme proste nové lows, kde u eura sme tieto lows ešte ani netakeoutli, hej, čiže len si to vyznačiť, ale GU je proste celkovo slabšie, robíme bearish SMTs pomaly každú chvíľu. No a minimálne teda po tade som chcel shortovať, čo som v pondelok dával ten short. Ale nebola tam nejaká silná reakcia, čiže to sme mali tu 4-hodinový fill. To bolo už dneska? Čo je dneska? Štvrtok, ne? Hej, to bolo včera. To som chcel nejaký trade zobrať, ale ten volume nebol nejaký extra dobrý, čiže včera sme filli ten gap a vlastne takeoutli tieto two lows. Vďaka news, to bol FOMC, pokiaľ sa nemýlim. No a momentálne už sme tu mali znova nejaké proste bearish structure na low time frame, kde 15 minútový jemne fillol túto internú likviditu. Tým pádom sme formuli change in state of delivery na 5 minútovom. Odkiaľ som to teda bral. London low sme tu mali, kde som vlastne chcel, aby sme najprv fili tento order block, až potom išli po ten London low, čo sa aj stalo. Čiže som celkom rád, že to takto vyšlo. No a hej, tu vlastne
tieto high sme takeoutli na 5 minútovom, na 15 minútovom, to bol ten fairway gap. Znova silný sell-off. Form order bloku, veľmi pekný fill, kde sme closely bearish, pod ním celkom intenzívny fill. A vlastne tu, kde sme invalidately, tento jednominútový som enteroval. Čiže tu mi dalo entry, respektíve fill. A rozmýšľal som, lebo mali sa oznamovať rates u eura, síce sa nič nezmenilo, ale chcel som pred tými news o 14.15 mať stop loss na break-even, no ale hitlo nám to TP vlastne 13.45, čiže máme nejakých 13.50 a niečo také. Čiže vlastne som nemal ani dôvod dávať ešte stop loss na break-even. Chcel som, že počkám, kde to bude o 14. a dovtedy nám to stihlo hitnúť aj TP, bol to veľmi pekný silný sell-off, ktorý som aj očakával. Čiže som rád, že konečne sme hitli proste TP. Stop loss som mal tu, hej, na tomto order block high, no a previous day low som teda targetoval. Tu síce nebolo až tak veľa konfluencov ako na eure, ale automaticky, keď euro malo dosť konfluencov, takeoutovalo pekne likviditu. Aj ten low time frame proste vyzeral na eure, možno, že takeoutujeme viac tých highs a následne robíme tie moves. Automaticky vlastne toto je slabší pár, ak povedzme tu by euro takeoutlo tieto highs až tak išlo nižšie a GU nie, tak je to pekné SMT. Čiže vlastne nemám dôvod hľadať liquidity sweep na GU, ak to robí SMTs, kde euro takeoutuje tie highs a GU nie, tak automaticky je GU ešte slabšie. Aj keď dneska možno euro malo trošku väčší sell-off, ale overall som sa naučil, že je lepšie brať proste high time frame páry, ktoré sú buď slabšie na short alebo silnejšie na long. Asi som povedal všetko. Bol to pomerne simple, ale veľmi clean setup. Nebolo tam nejak extra veľa konfluencov, skôr som to bral na jednu stranu aj zo skúsenosti a na druhú z toho, čo euro vlastne ukazovalo. Čiže jo, euro bolo celkom weak, čiže logicky, keď je z high time frame GU slabšie, tak som čakal, že GU bude followovať a možno, že spravia nejaký väčší move, čo sa síce nestalo, ale tak hitlo nám to pekne TP, čiže behom reálne, ja neviem, 35-40 minút možno to mohlo byť. No nejakých 40 minút, aj ani toľko nie, čiže som celkom happy a uvidíme, čo ešte tento týždeň, prípadne možno ešte budem tradovať, idem sa pozrieť rýchlo na news, aké máme. Pozriem na mobile, to som mal tu niekde otvorené. Jo. Čiže zajtra je už piatok, čiže asi ani nebudem tradiť. A nemáme žiadne news, len estimate na CPI u eura, čiže to je orange folder. A okrem toho vlastne nič, čiže piatok už asi serem na to a uvidíme čo nový mesiac. Fajn, že máme aspoň jeden ešte tipy tento mesiac, možno som tu closeoval aj mesiac v profite, na to sa potom pozriem a hodím to na Instagram, ale verím, že už budeme tak aj pokračovať a potom si spravíme analýzu na budúci týždeň, čo sa týka news aj chartov, kde si myslím, že asi pôjdeme možno aj nižšie. Ešte nechcem predbiehať, lebo zase pekne sme takeoutli tieto lows na high time frame. Tu veľa záleží, že či zajtra nejak breakneme alebo pôjdeme vyššie, že aká bude reakcia u toho weekly candle a či closeneme pod týmito lows alebo nie. Dobre, tak užívajte profit všetci, čo ste boli in. Tí, čo nie, tak choďte na TradeWise a choďte do tradeov, lebo kebyže počítam aj ten včerajší, respektíve z pondelka GBP USD short, tak je to nejakých 4,5 R, niečo také za posledné, no od pondelka. Počkať, nie od pondelka, od útorka. No ja som už úplne v rici. Čo to je útorok, nie? Idea.
Ja mám pocit, ja som v tom, že je streda dneska 28, no však to bol útorok. Jo, no nič, dobre, už jepujem a trepem sračky. Vidíme sa cez víkend. Čaute.